Dobrý deň, ako náš prvý respondent by sme sa vás chceli opýtať, čo v tomto momente práve počúvate za hudbu? Práve počúvam od boyband Lady Carnival. Máš fajné tričko. Ďakujem. Umírám dlouho, tak proč se kurva pořád ksichtí jako Lombon? Povedala, že mi dá, aj kedy baras. A od tej chvíle sa tej kundy fakt nevím strásť. Boybonder. Dobrý, môžem sa vás opýtať, čo počúvate práve teraz? Rádio, hej? Aha, dobre, ďakujem. Dobrý. Môžem sa ťa opýtať, čo práve počúvaš? Teraz, Ruska. Ruska a pesnička? Somebody. Everybody's looking for the somebody to love. Ako hudbu? Gambu. Prosím? Gamba. Jaj, a pesnička? To je to, čo mi treba, veď nechcem až tak veľa. Dobrý deň, prajem. Ešte si? Samozrejme. Môžem sa opýtať, čo počúvaš? Soundtrack z Harryho Pottera. Dobre. Celý deň. Ďakujem. Fajn. Ďakujem. Za malo. Môžem sa ťa opýtať, čo práve počúvaš? Hudbu, ale čekám, že splácham. Ja, nemôžeš mi povedať aspoň akú? Radio počúvam teraz. OK, díky. Môžem sa ťa opýtať, čo práve počúvaš? Jo, a pesnička? Jedu, dělám, co mě baví, Chcem opýtať, čo počúvaš práve? Raz, a pesnička? Môžem sa ťa opýtať, čo počúvaš práve? Roba Kazika, daj si jej, ty. Prináša radosť a smiech do môjho srdca. Ďakujem. Srdca pre dobrú chuť a díky, ďakujem. Ešte Sviečka vo vetre, to je jeho To za hudbu to počúvate. Viete čo? King Gordy, Justin Bieber. Môžem? Áno. Čo počúvaš práve? AC/DC. Pesnička? Highway to Hell.